Ďakujem, pán predsedajúci. Dnes tu zaznelo niekoľko dôležitých úvah o procese rozširovania Únie na Západnom Balkáne. EÚ tu zohráva kľúčovú úlohu práve vďaka politike rozširovania. Zmeny, ktoré v regióne sledujeme, sú úzko späté s integračnými procesmi. Musíme si byť preto vedomí zodpovednosti, ktorú ako Európania máme voči tomuto regiónu, ako aj voči budúcnosti Únie. Je v našom záujme, aby nejaká časť regiónu nebola izolovaná a prípadne postavená mimo integračný proces. V prípade Kosova to platí o to viac. Verím, že vzťahy medzi Úniou a Kosovom sa môžu zintenzívniť aj napriek nejednotnému postoju členských krajín. Som presvedčený, že pokiaľ budú splnené podmienky, Rada by mala potvrdiť svoj záväzok z decembra 2012 a schváliť negociačné smernice k stabilizačnej a asociačnej dohode. Stabilizačný a asociačný proces je dôležitý reformný nástroj. Priniesol mnohé pozitívne zmeny v regióne a aj v tomto prípade môže byť kľúčovým reformným inštrumentom. Povedzme si však úprimne, že veľa záleží od samého Kosova a jeho politikov. Kosovo má teraz príležitosť priblížiť sa k Únii, je však nevyhnutné, aby jeho politické elity našli vôľu jasne stanoviť reformný kurz. Týka sa to predovšetkým posilnenia demokratických inštitúcií, boja proti korupcii a organizovanému zločinu, reformy verejnej správy a posilnenia právneho poriadku. Verím, že v Kosove existuje potenciál na dosiahnutie pozitívnych zmien a jeho obyvatelia sú odhodlaní na nich pracovať. Únia by im mala v tom pomôcť a podporiť ich. Ďakujem, pán predsedajúci.